vítám vás v ďalšom dieli Minecraftu. Dneska tu máme zmutovanie. Takže potrebujete takýto stolík a potrebujete takúto knižku, aby ste ho mohli urobiť takýto stolík. Často v dedine sa robia také rôzne kúsky tela a my si to ideme vyskúšať, zmutovať bla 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 bla. Toto je prístroj a tak ďalej a tak ďalej. Ideme si prvého zmutovať. Tu máme veľké endermana. Proste to vidíte, musím vám to hovoriť. Že západ. Čo dáme? Tu potrebujete krv a nejaké one. Tu. Dajte prasátko. Tu vidíte, jak sa vám to spavne. Potrebujete shift a pravým a máte tu svojho pomocníka. Ja som to dvoch musím zabiť teraz. To budeš ty, kámo. Tak, ty si už tu, že takto. Keď si stúpneme na toto, ide nám prasátko. Toto není. Keď udrieme takto dlaňou do ňoho, tak... Hej, ty čo tu robíš? Čumíš? Chod do ňoho. Príbuzný, tak nebuď na ňo. Čo sa vkryť? Môžete vidieť súboj. A je po ňom. Že... A je po tebe. Počkaj, to som nechcel zapnúť. Čo sa stalo? Nič. Aj tak ťa musím zavraždiť. Pardon, kámo. Toto vybereme svojom onem. Takže... Tu. Ďalšieho tu máme. Bla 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 bla. Chcem mi moc hovoriť. Už kráva. Tu. Zase nič nemôžete mať v ruke. A tu máte. Pekne vypadá. Stoj! Stoj? Ne. A to... Stoj! Smiešne vypadá. Poď. No. Spevníme si tu. Biba baba. Nestúpaj na to. Ne. Fú, ešte, že sa tu nespomnul ďalší. Tu. Bubác. Bude s tebou amen. Dobre, takže už si mi naprd. Teraz dáme tieto harabordy. A je to tu čarovný Minecraft. A je to tu super. Tu. Takže tu. Klikneme zase shift. Pôjde sa na ňu ako nejaký tulipan. Pán tulipan. Jak na mňa kúka. Kam kúka? Ne na mňa, ale niekam. Poď sem. Zostaneš tu?
Spávneme si tu prasátko. Poď sem. Íď do ňoho. Si statočný bojovník. Pasujem ťa za rytiera! On beha. On sa ma normálne bojí. Ani nechce bojovať. Vlastne som v kreatíve, tak nič. Dáme preč. Tu. Ideme na 4. krabici. Tu vychádza nám slniečko, srdiečko. Zase nič nemá v ruke. A máme ho tu. A máme tu toho debila. Nič. Celkom smiešný. No poď. Čuňa, poď. Bude zabíjať čuňatka, ale iba jedno, lebo potom ťa ja zabijem, ty čuňa. Viem, že to nedá zmysel. Tak. Naňho! Povorím, naňho! Ešte. Statočný bojovník. Aňa! Či sa vyrovná svojmu pánovi. Čo? Aj to je krokodíl. Keby sme trochu sa priblížili. Môžete vidieť, že keď takto ho zabijem, tak nič. Keď som bol súresi, tak ma chňapol do huby a začal mi brať po 4 srdiečka. Aj tu sme nič. Máme tu toto. Bude to vypadať určite smiešne, jak to kúkam. Tu máme. Tu. Tiež v ruke. Hustý, pozrite sa na ňo. Poď sem. Zostav. Poď sa kúknúť na mňa. Zlato. Jak máš obrovské slovo. Ne. Poď, ideme. Hovorím, ideme. Tak, dostanem. Haja. Tu. Poď, oslobodím ťa. Aďa. Ideme do ňoho. Pekne sa naháňajú. To není statočný bojovník, to je zbabelec, ktorý len naháňa tú čuňu. Pretože má pidi nožičky, to preto. A obrovské telo. Svaly. Už je mŕtvý. Hej, to sa dá napiť. Škoda. A teraz ťa musím zabiť. Pardon, kámo. Tu. Máme preč. Kaďo sa berú tie vláčky? Poslednú, počkať, tu sme boli. Boli, nič. Posledná truhlica. Tu. Dáme ho do našej čarovnej prdálny.
jedálni. Dúfam, že to nepočula naša kuchárka. A to dúfam. Pozrite, ak maďatými nožičkami, teda. Blbo. Hej, takto nadletím a že... Prasátko. Ok. Oslobodím ťa. A ideme do... Ono oslobodilo... Počkaj. Tu. A do druhého tiež pôjdeš. A to si píš. Jedného zabil, ale druhé to neviem. No, to asi nedá. Čuníku. To. Ďalší. Akože... Ník. Aj teba zavraždíme. Zavraždíme ťa. Takže toto je všetko z tohoto dielu a blablabla a čauko.